Takže čaute, som Adam Slezák, som najmladším členom združenia DIG. Vlastne DIG Gallery má dve priestory v tomto čase práve. Začali sme s hlavným priestorom, vlastne na Strojárenskej ulici. A k tomu sa pridal ešte jeden menší priestor, ktorý je už aj vykurovaný, takže už sme schopní aj v zime organizovať nejaké akcie. Takže DIG Gallery je vlastne asi jediná galéria svojho druhu na Slovensku. Zaoberá sa vlastne prepojenia umenia a technológií. A tu môžete vidieť napríklad Yuri Suzuki z Japonska, ktorý priniesol svoj prototyp platňa v tvare gule. Vlastne zaoberáme sa rôznymi výstavami, workshopmi, no vlastne čokoľvek, čo sa týka našej témy. Nemám konkrétne informácie o našej organizácii, pretože hlavný šéf leží asi niekde na Havaji, takže som sa s ním nevedel spojiť s konkrétnymi informáciami. Alebo... Takže tak, no, výstavy sa organizujú v podstate nepretržite. Fungujeme v podstate za každých okolností a deje sa toho celkom dosť. Tu je napríklad robotická kapela. A čo také ešte? Určite je to zaujímavé, pretože pokiaľ som v DIGu nepracoval, alebo nebol som súčasťou DIGu, tak som aj netušil, že také nejaké prepojenie toho umelečnua a technológie existuje v takej miere. No a je tam veľa zaujímavého, treba sa prísť pozrieť. No neviem ešte, čo by som povedal k tomu. No samozrejme súčasťou sú aj koncerty. Toto sú vlastne nové priestory DIGu, menšie trošku, ale dobre funkčné. Strojárenská ulica v Košiciach. Vlastne tieto priestory sú bezprostredne pri sebe, nie sú prepojené, ale sú súčasťou jednej budovy. Takže... Vlastne tu, takto je zostavená táto prezentácia, je plagát, potom sú dve fotky z akcie. To je architekt Jano Pernecký a mal workshop o parametrickej architektúre Grasshopper a potom sme sa ešte hrali aj s Kivetým. Áno, parametrická architektúra. A toto je nejaká tiež parametrická záležitosť 3D tlačiarne, je to ten istý jeden segment, celá štruktúra je proste z rovnakého opakovaného jedného dielu. Presne tak. No toto je náš posledný workshop, kde vlastne každý zúčastnený si mohol vlastne zostaviť vlastný prístroj. Neviem presne, ako sa volá, ale je to špecifický prístroj vlastne na vyrába to zvuk, je tam nejaká tyčka, ktorá vlastne reaguje na dotyk, vytvára také prapodivné vesmírne zvuky. Čiže to je z workshopu. No a DIG Gallery sa celkom úspešne rozbehla. Po vernisáži sme vlastne, už po prvých vernisážach sme videli, že to má nejakú budúcnosť a preto sme sa rozhodli vlastne to aj rozširovať. A vlastne dosť často spolupracujeme aj s veľa zahraničnými hostiami, najčastejšie s zahraničnými hostiami. Toto sú veľké priestory DIG Gallery. Je to vlastne čistý priestor predelený vlastne len týmito stĺpmi a je dosť veľký vlastne na vytvorenie dosť takej dobrej atmosféry.
Tam sme sa zaoberali hlavne projekciami. No, to je už asi tak všetko od tých galérií. Neviem vám to nič bližšie povedať, ale ďakujem za pozornosť a keď sa prídete pozrieť, tak už vám vieme povedať viac. Ďakujem.